Ide auto, hej? Nahráva si tam aj ten fakt? Hej. Ešte by som to mohla... Susede, budeme svadievať. Teraz! Záber! Ale bože, mám to jazdia, počkaj. Máma! Mňa neznám! To je ťažké. Kokos to ani... Miláčky, či ty sa žije? Nie. Ja viem chodiť. Dobre, ja sama. Možno niekto tu nevie chodiť. Kto ti volá? A ja viem. Pesnička. Aha. Natálka! Kimejka! Postavíme niekto. More! Kameruj. Že sa prejebáte. Že ste kypiče. A ja som tiež naozaj. Natália, my dva sme padli naozaj. Ale ma takú... Mala škretúry. Na ty bacha. More hopa, jeb. To kvôli tebe. More, či takú sa jeb. Jak sa vie? Takú sa včera. Čo? Ja som sa chatala. Chápeš, my iba také, že... Nie, lebo išla taká, počkaj, nie. Išla taká tetka, nie, a je také, že... Anna, ja som socha slobody. Na to čo ma, idem padnúť, hej? Ukáž to ešte raz. Ukáž to. Nie, padnem z nej. Natália, idem z točky padnúť, hej? Ako jemne. To bolo vidno, že si sa na sklone zýbala. More, poďme sa zýbať spolu. Ups, počkaj, to nejak moc blízko stojí, Natália, nepomera. Dobre. Áno. Stano, niečo pre teba. Toho poznám. A ja, on je zase More, také... poďme sa zjebať. Jau, ty kokot jebnutý mrávec, či hovor, či jak sa voláš. Čo to? Či viete, jak to zbiera zo zeme? Do zeme sa nezbiera. Zakraj auto. Ty padni na ňu! Ona fakt padla, hlavu si ostala. Ona si hlavu. More, dvíhajte ma. A ťa zdvihnú. Nie, to je najťažšia. Čo sme si my neskatali? Voda by vás zrazilo. Natália! Ale netreba mať. Ja sa sama nezdvihnem. No, čo sa deje? Ja sa sama nezdvihnem, ja teba zhodím. No, to máš v pohode. Požičaj. Trojka na zemi. Ide auto a dialýza. Moje všetky tri na zemi. Starke, teraz ty bereš mobil, ty nabereš mobil. Neberieš mobil! Ja ti ho nedám. Ideme naspäť, že to necpal? Ja. Ja na Toma. Ja si poskočím a vyskočím. Počkaj, poď sem. Ešte raz to povedz. Ja na Toma. A ja si vyskočím a poskočím.
Ja potom chcem. Už to neviem trochu. Treba mi šťak. Kam brnešťa? Ne, nejdem, lebo na kameru. Ty máš zase prdla. Nie. Ty si na dole, ty prdíš tam a kláme na nás. Dobrý deň. Ja na to mám. Ja si vyskočím a poskočím. Natálka? Ne. Ona vypila tvoju vodu. Ty pič. To si budeš tady zeme lízať. Ty mi predstavíš. Už blížam. Ty ma vedú ty piču. Čo sa tam pozeráš? Ale mám sa zase obliať? Fú, aké mi biele nohy ty máš, že? Poďme ju obliať, v tejto videu. Škoda vody. Alebo niekoho proste obliať. Boha, vy ste Si tam. Ty máš škoda vody, chodí do piči,